Drahé bratia, drahé sestry, počítame v našom živote s Božím požehnaním, jeho pomocou v našich všedných životných situáciách. Skúsme sa nad tým teraz zamyslieť a vypočujeme si text Svetého písma zo žálmu 127. v prvých dvoch veršoch. Ak hospodi nestavia dom, márne sa namáhajú stavetelia, ak hospodin nestráži mesto, márne bdie strážnik. Márne vám zavčasu vstávať, neskoro si sadať, je z bolesti vyrobených chlieb. Dosť dáva on svojmu milému spánku. Na prvý pohľad tieto slova zniev dosť civilne. Je tu reč o stavbe domu, o ochrane mesta, o každodennej rutinnej práci. Čo s tým všetkým má spoločné, pán Boh? Veď to je náš údel S tým sa stretáva ľudstvo z generácie na generáciu. Už no, je to pravda. Ale každá generácia má k tomu svoj vlastný prístup. A mnoho generácií pred nami, aj v tých všednostiach každodennej práci, hľadali pomoc u Boha. Počítali v svojom živote s Pánom Bohom. Otázka je, ako to prežívame my v dnešnej dobe. Zasahuje, chce zasahovať Pán Boh do našich všedností? Určite chce. Veď Boh nás stvoril ako svoj ľud, s ktorým chce mať spoločenstvo a s ktorým chce zdieľať aj všednosti jeho dní. Myslieť si, že Pán Boh sa už o nás nestará, by bolo veľkým omylom. Nenadarmo počujeme v žávistovom slove trikrát márne, pretože všetká ľudská snaha, práca a myslenie bez Božieho požehnania za veľa nestoja. Skúsme sa teda ešte chvíľku zamyslieť, nad tými jednotlivými slovami. Ak hospodi nestavia dom, márne sa namáhajú stavitelia. Zvlášť slovenský vidiek si to ešte dodnes drží, že umiestňuje na svoje stavby, ktoré vytvorí symbol, symbol kresťanskej viery. Nie je to nič mimoriadné, ešte stále, dokonca aj v mestskom prostredí, Volajú veriaci svojich farárov, aby im požehnali nový príbytok. Bez Boha všetko márne. Každé dielo. Ak s Bohom počítam, ak s Bohom rátam v svojom osobnom živote, ako prosím o jeho ochranu, pán Boh nie je taký, že by nám nedoprial že by nás zanechal na pospas. Naopak, on má záujem byť pánom aj našich všemností. Aj pán Ježiš sa niekoľkokrát zmienil vo svojich rečiach o stavbe. Zvlášť podobectvo o staviteľoch, o dvoch staviteľoch. Je v ňom rovnako vzácná výpoveď o praktickej stavbe, ale predovšetkým o tej v života. Na čom, na kom svoj život staviam, počítam s Božím požehnaním na každý deň. Viem, že som len obmedzený človek s určitým limitom. A viem, že to, čo mám, to, čo som prijal, je ovocím Božieho požehnania. Ak to viem, je to úžasné. Ak však zabúdam, že zdrojom mojho požehnania je Boh, zdrojom toho, že sa mi darí mám vydláždenú cestu do priestoru, ktorý síce bude zdánlivo nádherný, ale nemá budúcnosť. sa ďalej hovorí, ak hospodin nestráži mesto, márne bdie strážnik. Tak toto je veľká pravda dosvedčená nielen len izraelskom. Biblickým príkladom je napríklad situácia, Jeruzalém bol dobitý, Napriek tomu, že ho hrdinskí Izraelci strážili. Nechceli pustiť nepriateľa, bránili sa. Boli porazení. Lebo nespočinulo na tom Božie požehnanie. Božia ochrana. Iný príklad hovorí, ako boli Izraelci pozoruhodne Božím zásahom zachránení. Bolo ich tam zopár a dokázali, dokázali poraziť nepriateľa. A toto prežívame ako ľudstvo dodnes. Sú chvíle, keď sa zdajú pre nás neriešiteľné, neprekonateľné, kde z ľudského hľadiska už nie je východisko. A keď zasiahne Pán Boh, a zrazu sa veci menia. Ak je On ochráncom tvojho života, ak ty Mu zveríš svoj život, Otvoril si sa Božej pomoci a vôli Božej. A keď Pán Boh bude chcieť, zažiješ mnoho krásneho a pocítiš na vlastnej koži Božiu ochranu. Krásne to hovorím deťom. Viete, deti, keď ste boli maličké, rodičia vás brali za ručičku, aby vás chránili. Ale už tiež z koláci, už chodíte sami po uliciach, rodič už nedokáže dostatočne bdieť nad vašou ochranou. Ale ak rodič odovzdáva teba do Božej ochrany, vyvolil si tú najlepšiu cestu. A preto sa modlíme, zbav nás od zlého Bože, lebo ty bdieš nad nami. A to posledné je, márne vám zavčasu vstávať a neskoro si sadať, je z bolesti vyrobený chlieb. O kom to žalmista hovorí? No stačí sa pozrieť okolo nás. Chvíľku sme mali obdobie vypnutia. A opäť všetko nabieha na ten spôsob unáhlený a ženieme sa za nejakými dosažiteľnými a niekedy až prehnanými cieľmi. Zabúdame na to podstatné. Že nie je pokoja radosti ak len nie v Tebe, Bože. Tu Tvojom drahom synovi. Len Ty, Pane Ježiši Kriste, nám môžeš dať pokoj, ktorý prevyšuje každý rozum. Len v Tvojej blízkosti môžeme byť ľuďmi, ktorí prežívajú, blažen, prežívajú blaženosť. Ten skutočný pocit istoty, spokojnosti, ktorý nejakým iným spôsobom nevieme nahradiť. Či vecným, či niečím, čo by nás opantalo. Zbytočne pracovať, drieť, snažiť sa, tak všetko to naše ľudské lopotenie nemá byť obetované všemohúcemu Bohu. Ak pracuješ svedomito, pracuj ďalej, ale pracuje nie pre seba, ale ako pre pána. A vec, že prežiješ nádherné, Pocity šťastia a radosti z dobre vykonanej práce. No, Zdrahy moji, je na nás, akou cestou pôjdeme. Či budeme všetko robiť sami, alebo budeme počítať s Kristom. Či si myslíme, že nie sme limitovaní a všetko zvládneme, alebo si uvedomíme svoju krehkosť a naše limity a obrátime svoj zrak všemohúcemu Bohu, ktorý môže učiniť viac, o mnoho viac v našom živote a pri nás, ako my očakávame. Boh zo svojej strany vykonal všetko. Ponúka nám takúto príležitosť. Je len na nás, či ju príjmeme. A či budeme v dôvere voči svojmu nebeskému Otcovi. Vďační voči všetkému, čo pre nás koná, kráčať týmto časným životom. Aby sme raz prijali veniec spravodlivosti. Amen. Pania Bože náš, úžasné je to, že ty nám dávaš veľký priestor k tomu, aby v svojom živote sme dostali tvoju pomocnú pravicu. Ty si, Pane Ježiši, povedal, že daná ti je všetká moc na nebi i na zemi. A povedal si nám, aby sme prijali moc Svetého Ducha. A tvoja moc naozaj je nám k dispozícii, aby sme tento časný život prežili kvalitne aby to, čo konáme, tie hodnoty, ktoré vytvárame, neboli len priestorom k nášmu vlastnému úspechu, ale aby sme všetko to, čo robíme, vďačne robili ako službu Tebe, Bohu živému. A preto prosíme, aby sme boli tými, ktorí počítajú s Tebou aj v denných všednostiach. Bože, a keď zblúdime, daj nám milosť k tomu, aby sme sa navrátili k Tebe. My sme pochopili, že s tebou je život kvalitatívne iný. Amen.